športu zdar a futbalu zvlášť. Vážení priatelia, po pár dňoch sme tu opäť na štadióne MŠK Žilina. MŠK Žilina Šošoni sú teraz momentálne futbalovo na víťaznej vlne, porazili Hajduk Split, porazili Katovice a dnes je tu ale určite nepríjemný súper z Košic, takže a mám tu opäť verného fanúšika MŠK Žilina, ktorý nevynechal ani jeden zápas. Ako to dnes vidíte a aký máte názor, ako to dnes dopadne? Tak dúfam, že chalani dobre zregenerovali a dneska ten zápas vládneme a budú, aby sme doma ostali 3 body a môžeme sa potom pripraviť na tie Katovice. Aha, takže veríte, že tu dnes 3 body ostanú doma a v Katovicách uspejeme? Určite, dneska musia byť 3 body a v Katovicách uráme taký výsledok, čo nás posunie ďalej. Takže, vážení priatelia, určite sú tu voľné stupenky, príďte, treba pozbudiť Šošonov, takže aký ten pokrik je? Šošoni, Do toho! Dobre, ďakujeme.